Už nikdy nepoužívaj na počasie windy, pokiaľ nebudeš poznať tieto nastavenia. Odtrhnutý trajekt, prevrátený katamarán, pár ľudí na brehu. Počasie v Stredomorí je tento rok povedzme, že pestré. Nesmíte tu parkírať! Windy nie je predpoveď počasia, je to zhromažďovač predpovedí a je niekoľko predpovedných modelov. Dnes si ich trochu vysvetlíme. Začneme ale zásadným nastavením zobrazenia. Nezaujíma ťa vietor, to je iba priemerná hodnota. Vrásky na čele a vodu v podpalubi ti spôsobia porivy vetra. Kedy príde poriv? Keď ho nepotrebuješ. Takže zobrazenie prepnúť na porivy a hneď sa tie farbičky, ktoré ukazujú silu vetra, zmenili. Hejže. Čo je to GFS, ECM, VF, Icon či Aladdin? To sú predpovedné modely. GFS je americký globálny, v podstate kryštálová guľa, iba trochu prasknutá. ECM, VF je už európska verzia kryštálovej gule. A ako celá Európa, občas majú dobrý nápad a občas nie úplne. Ako základ nie je zlý. Icon je nemecký model, častokrát veľmi presný, ale tiež sa vie pomýliť a povedzme, že do Porsche namontovať diesel. Aladdin to je v zásade lokálna predpoveď, niečo ako rybárové koleno. Keď mu vrzga, bude pršať a ver, že bude. Vždy si porovnávaj predpovede a sleduj, ktorá sa ti najviac zhoduje s realitou. Ak nevieš, drž sa tej najhoršej. Zajtra z windy pokračujeme a pozrieme sa aj na izobary a aj na Cape Index.